Ahojte, v rámci Dubnovej výzvy som pre vás natočila krátke video také relaxačnej jogy. Video je pre každého, vždy sú jednotlivé varianty v závislosti od náročnosti, už si môžete zvoliť potom sami. Tak by sme rovno prešli na takú kratšiu lekciu. Budem to v jednoduchosti popisovať, nebudem používať nejaké odborné yoga výrazy, tak aby tomu každý porozumel. Takže prvotne si sadneme do tureckého sedu a najprv sa spoločne rozdýchame, tak začneme nádychom cez brucho až do plúc a vydychujeme najprv brucho, ťaháme to cez plúca a znova brucho, plúca, postupne znova plúca, brucho. A takto spoločne nejakých 5 krát. Dobre, teraz spoločne prejdeme ako keby na štvornožky, na psíka a pôjdeme spoločne s nádychom, sa posúvame dopredu, zatíname stred tela, nádych a výdych sa postupne pokrčíme, relaxujeme chrbticu. Nádych, výdych. To ešte spoločne spravíme 2-3 krát. Teraz prídeme spoločne do polohy tzv. Prevráteného psa. Postupne prejdeme na špičky. A jak sa kto bude cítiť, prešlapeme, aby sme pomaly vystierali nohy. Keď niekomu zo začiatku nepôjdu vystrať úplne nohy, je to v poriadku. Ale postupne prešlapávame, aby sme ponaťahovali lítkové svaly, zákolené. Postupne teda vystreme, kto môže. Skúsime dať 5 nádychov hlbokých v tejto polohe. Hlboký nádych, hlboký výdych. Keď máme 5 nádychov, výdychov, postupne prechádzame ako keby do plenku. Ako sa kto cíti, zo začiatku môžeme položiť kolená, položíme sa na zem. Prepneme špičky a pôjdeme do kobry. Keď sa niekto necíti zdvíhať zo zeme, tak kľudne iba sa vystrieť. Keď niekto nemá problém už troška s flexibilitou, tak sa zdvihneme na rukách. Dobre, teraz prídeme z kobry cez pokrčené nohy späť hore.
postupnými krôčkami, keď niekto ani nevystre nohy, tak kľudne cez pokrčené, po výstre, tak sa dostaneme cez vystreté nohy smerom hore, do predklonu a zdvíhame sa postupne hore. S hlbokým nádychom až s rukami hore. Ruky môžeme dať pred srdce spojené. Nádych, výdych. S hlbokým nádychom smerom ruky znova hore. A s hlbokým výdychom sa znova dostávame do predklonu. Ako sme v predklone, tak znova sa dostávame do plenku. Nohy dáme dozadu. A ako sa kto cíti, môžeme ísť opätovne cez kolena. Ak niekto už trénuje dlhšie jogu, tak môžeme ísť iba cez ruky, smerom do kobry. Keď niekto v poriadku cez pokrčené kolena, môžeme mať kobru aj na zemi alebo zdvihnutú. Opäť môžeme cez kolena alebo prevrátime špičky. Dostávame sa späť do polohy obráteného psa. Toto celé sa volá pozdrav slnka, tak si to celé opakovane prejdeme a dôležité dbať na hlboké nádychy a výdychy. Takže opätovne prešlapeme, aby sme sa troška ponaťahovali. Tak. A môžeme prejsť opätovne do plenku. Niekto, keď potrebuje cez kolena, ak nie, tak ideme smerom dolu cez ruky, do kobry, teda do polohy spriamenej, naťahujeme chrbát, prepneme špičky alebo cez kolena, dostávame sa späť hore. Teraz pomalými krôčkami, ako kto sa cíti, buď cez vystreté nohy alebo cez pokrčené, dostávame sa smerom hore, s hlbokým nádychom naťahujeme ruky hore, výdych, ruky pred srdce, nádych hlboký, smerom ruky hore a dole postupne sa dostávame späť dolu. Opätovne odstúpime rukami do plenku, cez kolena alebo cez ruky, ako keď ideme klik, sa dostaneme do kobry a opätovne buď cez kolena alebo prepneme špičky, poloha obráteného psa. Teraz spravíme troška zmenu. Ľavou nohou pristúpime k rukám. Dáme ich medzi ruky. Položíme zadné koleno. Vystreme sa a naťahujeme tieto bedrové svaly. Keď sa niekto necíti ešte zdvihnúť, kľudne môžeme držať ruky dolu. Kto vládze, tak sa môžeme takto ponaťahovať, po prípade ruky zdvihnúť hore a zhlboka sa nadýchnúť a vydýchnúť 3-krát. Kto ešte vládze, tak spojíme ruky, teda dlane, dáme ruky tak rozpäto a vlastne spravíme takýto krivý pohyb, aby sme zapojili aj žalúdočný trakt a vlastne tým sa spúšťa antioxidačný režim tela. Môžeme 3-krát predýchať. Dobre, keď máme, položíme ruky,
Teraz spravíme takú opačnú polohu, že natiahneme prednú nohu. Takže ako keby sa ideme posadiť na zadnú nohu, ponatiahujeme prednú nohu. Ponatiahujeme sa k nej. A opätovne ideme dopredu. Dozadu. Vždy v každej polohe dávame 2 nádychy, výdychy. Teraz sa posúvame dopredu. Pokrčíme nohu ako keby do pravého uhlu. Ak niekomu nejde úplne do pravého uhlu, môžeme úplne pokrčiť, ako komu vyhovuje. Necháme nohu vzadu spriamenú a vlastne pôjdeme postupne. Nádych smerom hore telom, aby sme natiahli bránicu. Výdych smerom dole telom. Nádych hore. Výdych dole. Nádych hore. Výdych dole. Nádych hore. Výdych dole. S posledným nádychom hore. Teraz sa pretočíme, aby sme tú nohu, ktorú mali pokrčenú, zostane pokrčené. Zdvihneme sa a pôjdeme vlastne s nádychom, pôjdeme smerom k tejto nohe. S výdychom sa zdvihneme, aby sme ponaťahovali a vlastne pôjdeme. S nádychom naťahujeme sa. S výdychom teraz dolu. Nádych, naťahujeme sa. Výdych dolu. Ešte 2-krát. Nádych hore. Výdych dole. Nádych hore. Výdych dole. Dobre, teraz sa zdvihneme na tej pokrčenej nohe a opäť sa prevrátime dopredu. Zdvihneme sa, aby sme opäť nohu mali medzi rukami. Dávame späť nohu do plenku a buď cez pokrčené kolena alebo cez ako keby klik sa dostávame späť do kobru. S nádychom prevrátime špičky alebo cez kolena do polohy prevráteného sa. Teraz, ak sme použili ľavú nohu, tak teraz ideme pravou medzi nohy. Opäť pokrčíme zadnú nohu v kolene a buď cez ruky, alebo sa zdvihneme, naťahujeme bedrové kĺby a naťahujeme ruky. Dáme 4-5 nádychov, výdychov hlbokých. Opäť ako predtým, vlastne ako keby si ideme sadnúť na zadnú pokrčenú nohu a vystierame prednú, naťahujeme sa, 2 nádychy, výdychy. Opäť ideme dopredu, ako sme boli, aby sme ponaťahovali zadné stehenné svaly. Nádych. Výdych, druhý nádych, výdych. Opäť
natiahneme a 2 nádychy, výdychy. Teraz ako sa dostávame späť dopredu, opäť pokrčíme nohu ako keby do pravého úhlu alebo úplne k telu, ako je komu príjemné. A opätovne ideme. Nádychom budeme hore a s výdychom sa postupne presúvame, ako keby sa pokladáme na dlážku. Takže nádych, výdych smerom dole. Nádych, výdych. Nádych, výdych, nádych, výdych. S posledným nádychom ideme smerom hore. Opäť sa zdvihneme v nohe, pokrčíme zadnú opäť. Ak to sa cíti, dáme ruky, teda dlane k sebe a vlastne takouto formou aktivujeme antioxidačné procesy v tele. Vždy tváru smerujeme smerom dolu, telo pretočíme do boku a s hlbokými nádychmi, výdychmi vydržíme. Kto nevládze v tejto polohe, kľudne drží ruky dolu. Dobre, môžeme dať ruky dolu. Zvihneme zadnú nohu, dostávame sa späť do plenku a spravíme si celý pozdrav slnka spolu. Takže opäť buď cez kolena, alebo ako keby cez klik sa dostávame do kobry. S nádychom buď cez kolena, alebo cez prevrátením špičík do polohy prevráteného psa. Prešlapeme, aby sme sa ponaťahovali a postupnými krokami, buď cez pokrčené nohy alebo vystreté, sa dostávame do stojacej polohy. S nádychom ideme smerom hore rukami, s výdychom k srdcu, s nádychom hlbokým smerom hore, s výdychom sa dostávame späť k nohám. S ďalším nádychom ideme do plenku. S výdychom buď cez kolena alebo cez klik ideme do kobry. V kobre hlboký nádych. A s výdychom sa z kobry buď cez kolena alebo cez špičky dostávame do polohy obráteného psa. Dva nádych, výdychy. Teraz môžeme prejsť postupne opäť do tureckého sedu. Na stred podložky. A môžeme dať hlboký nádych s vystretými rukami. S výdychom, s rukami pred srdce. Ešte môžeme dať jeden. Tak to je, čo sa týka môjho krátkeho videa jogy. Všetko. Dúfam, že ste sa aspoň troška ponaťahovali. Je to také čisto relaxačné na naťahovanie. Kedykoľvek ráno, večer, ako komu vyhovuje. Verím, že sa vám video bude páčiť a určite sa zapájate do výzvy. Ahojte!